Neexistuje ani jeden jediný človek, ktorý by nezažil bolesť. Ale každá bolesť má svoj vlastný príbeh. Si len úbohá špina. Prečo som ťa len porodila? Si chorý, alebo to predstieraš? Výsledky sú neradostné. S ničím vám nemôžeme pomôcť. Diagnóza neliečiteľná. Zo života sa ti stane peklo. Bezmocnosť ťa tlačí do slepej uličky. Padáš do jamy, z ktorej sa nemôžeš dostať. Ale nie si odsúdený. Boh, ktorý ťa stvoril, sa nemôže pozerať na tvoje utrpenie. Pre Krista neexistuje žiadna jama, z ktorej by ťa nedokázal dostať. Chyť ho za ruku. Kvôli tebe bojoval Kristus so smrťou a zvíťazil. Bol nevinný a dobrovoľne na seba vzal hriechy všetkých ľudí. Zaplatil za ne vlastným životom. Bol vzkriesený z mŕtvych a všetkým, ktorí sa k nemu obrátia, sľúbil večný život bez trápenia a utrpenia. Urobil to, pretože ťa tak miluje. Veľká noc je sviatkom víťazstva Krista nad smrťou. Kristus vstal z mŕtvych.